Dobrý deň, pán Garaj, ďakujem, že ste prijali pozvanie na rozhovor. Chceli by ste sa na začiatok tak predstaviť pre tých, ktorí vás možno nepoznajú? Dobrý deň, som Vladislav Garaj, som generálny manažér Levických Patriotov, basketbalového klubu, ktorý je momentálne najúspešnejším mužským basketbalovým klubom na Slovensku. V basketbale v Levickom som už veľa rokov, v podstate jedným z tých, ktorí stvorili Levických Patriotov a dostali ich tam, kde momentálne sú. Naša prvá otázka by bola, vlastne patrioti sú vlastne takým jedným z najvýznamnejších symbolov nášho mesta. Kedy ste si možno uvedomili, že klub sa stal takou súčasťou tej identity Levíc? My ten klub budujeme dlhodobo, prešiel rôznymi takými vývojmi a fázami. Tie úspešné roky, potom také, kde sa trošku aj trápil. V roku 2014 bola založená značka Levickí Patrioti. Klub predtým fungoval pod nejakými inými názvami, s inými ľuďmi, kde sme začali budovať nejakú jeho identitu, jeho marketing, jeho značku. Urobili sme si nejakú víziu. Dosiahli sme, myslím, za tie roky taký postupný rast a veľa úspechov. Basketbal v Leviciach má 85-ročnú históriu, čiže nevymysleli sme nič nové. Pokračujeme vlastne v tom, čo tu dlhé roky fungovalo a myslím si, že basketbal je dlhodobou súčasťou mesta Levic. Klub má za sebou rôzne majstrovské tituly, výhry na Slovensku, ale aj úspešnú účasť vlastne v zahraničí. A ktorý z týchto úspechov má buď pre vás osobne, alebo predtým takú najväčšiu hodnotu? Aktuálne máme 6 majstrovských titulov, dvakrát sme vyhrali slovenský pohár a posledné roky vlastne hráme aj tie medzinárodné súťaže. Každý jeden z tých úspechov, za každým jedným bol nejaký príbeh a bol som pri všetkých tých tituloch, takže si ich pamätám všetky a každému sa viaže nejaká história, nejaký tím ľudí a nejakí hráči, ktorí ho dosiahli. Takže posledné roky boli fakt výnimočné a bavili sme mesto, bavili sme ľudí a dosiahli sme veľké veci. Ťažko sa mi vyberá nejaký jeden moment, ale myslím si, že táto posledná perióda, tých posledné 4-5 rokov patria určite k tým najlepším rokom, čo má levický basketbal za sebou. Tento rok ste sa aj umiestnili na 2. mieste v ocenení Športovec roka. Vy ste preberali teda tú trofej alebo to ocenenie, aké to bolo? Mal som väčší stres než ty teraz. Dobre. Ale bolo to veľmi príjemné, ako fakt doteraz sme tú anketu pozerali na televízii a zrazu sme stáli na tom pódiu pred tým veľa ľuďmi priamo v televíznom prenose. To už je taká vec, že fakt vidíte za sebou, že ste niečo dokázali. Potešilo nás to určite a zároveň nás to aj zaviazalo k ďalšej práci. Máte nejaký rituál pred veľkým zápasom alebo možno nejaký talizman pre šťastie? Rituály sú také bežné, maličké, žiadne nejaké špeciálne veci. Skôr je to v ten zápasový deň, kedy robíme niektoré tie veci už tak automaticky. Vždy, keď začína zápas, tak si povyťahnem ponožky. Dobre. A prezradili by ste, čo stojí za budovaním tak úspešného basketbalového klubu? Je to veľa roboty, je to systematická práca. My sme si už pred pár rokmi nastavili nejakú víziu, že kde to chceme posunúť a určite keď budujete niečo na dlhodobé, tak prídu aj nejaké krátkodobé neúspechy alebo veci, ktoré sa možno nepodaria, ale musíte veriť tej ceste, ktorú vlastne idete a ktorú robíte. A my sme po tej ceste išli. Prekonali sme aj tie prekážky, dokázali sme poblázniť v podstate partnerov, dokázali sme poblázniť fanúšikov a vybudovať nejakú značku a určite aj nejaké šťastie a podarilo sa nám vlastne tou dlhodobou prácou vybudovať ten úspešný klub. Super. V Levicách máme podnik Sýpka Patriotov. Ako vznikol nápad založiť tento podnik? Vzniklo to na základe toho, že ten klub, vlastne tá značka Levickí Patrioti začala mať nejaké meno a my sme to chceli rozvíjať ďalej, tak sme rozmýšľali nad tým, že ako ešte viac prepojiť tých fanúšikov s klubom. To bol jeden z tých nápadov, že chceme mať podnik, kde sa vlastne aj po zápasoch tých ľudia môžu stretávať alebo cez deň prísť tam aj fanúšikovia, ale aj bežní ľudia a cítiť tam trošku tej symboliky, to prepojenie s tým klubom. Tak snažíme sa vlastne tam občas aj robiť nejaké besedy alebo podpisové akcie, autogramiády a mať to vlastne tak ako taký nejaký náš branding, aby nebol iba v športovej hale, ale aby bol aj takto prenesený medzi ľudí. Ak by ste možno mali niekoho sprevádzať po Leviciach, kam by ste ho zobrali buď okrem tejto Sýpky alebo basketbalovej haly? Do cukrárne, do My Little Bakery, Okay. lebo som tam taký, akože aj to, ale máme to v rodine, tú cukráreň, takže tam určite.
také pekné miesta v Leviciach, kde sa dá prejsť a hrať sa dá ísť pozrieť Margita Ilona, kde by sme sa poprechádzali určite. Ak by ste mali niečo zaželať Leviciach, ich 80. výročiu, čo by to bolo? Šikovných ľudí do budúcna, určite dobrých manažérov a úspechov v športovej oblasti, v kultúrnej. Samozrejme, aby sa to ľuďom dobre žilo a aby odtiaľ to neodchádzali a bavilo ich to tu a užívali si tu život. Super, ďakujem za rozhovor.